To je inak úžasná vec. Počujem, a to je lak na nechty? Nie, to je lip tint a to sa používalo na bradavky. To používali prostitútky na bradavky, vraj. A ty si dostala taký, povedzme, veľký hejt od influencerky Lenky Lux. Nemám rada takéto internetové zbytočné drámy, že toto siaha až do dôb, kedy som pozerala Hanu Montanu. Neviem, či si to pozerala. Hanu Montanu kto nevidel. No a ona mala proste, že dokonalé vlasy. Vo veľa veciach sme sa nezhodovali a neprospieval mi ten vzťah proste. Ahojte, ja vás vítam pri dnešnej relácii v Kabelke. So mnou je tu hosť Dominika Bánska. Ahojte. Dominika, ahoj. Vieš čo, ja začnem takto z hurta. Mňa zaujíma tvoja kabelka. Keďže sme v tej relácii v Kabelke, tak ukáž, čo máš. Ja ju sem vyložím, takto. A povyťahujem všetko. Asi na začiatok, vieš čo, povedz mi, že čo to je za značku? Čo to je za značku? Toto som si kúpila, prosím vás pekne, v Stradivariuse. Je to najlepšia kabelka, ktorú môžem nosiť, lebo sa tam zmestí absolútne všetko. Stála podľa mňa, že 30 € max. A zmestí sa tam všetko, hodí sa ku všetkému. Za mňa je to úžasné. Ja úprimne nerada si kúpujem kabelky, lebo ja to potom nenosím. Že proste ja potrebujem jednu praktickú ku všetkému. Mám ti to aj komentovať, že... Vieš čo, vyťahuj. Dobre. Vyťahuj, pozrieme sa na to Všetko spoločne. povyťahujem. Povyťahuj. Mňa veľmi zaujíma, že čo máš v kabelke. Všetko. Lebo každý má niečo iné vždy v tej kabelke, vždy sú tam rôzne produkty, kadečo. Toto. Čo aby som bola hydratovaná. Pozrieme sa na to. Peňaženka. Inak peňaženku ešte nikto nevytiahol doteraz. Fakt? A čo tu robili? No vieš čo, to asi iba taký Apple Pay. Dobre. Akože inak aj ja používam iba Apple Pay, ale peňaženku vždy nosím kvôli občianskému. Dobre, ja mám pocit, že stále nekončíme. Počkaj, ešte 2 pera, púder. Dobre, takže tu máme produkty teda od Dominiky. Tomu sa hovorí, že bordel kabelkový. Kabelka teda zo Stradivariusu, akože veľmi pekná, ušetrená, lacná. Taká praktická, elegantná. Veľmi praktická. No mňa prvé, čo ma zaujalo na tomto stole, tak je toto. Dovolím si tvrdiť, že netuším, čo to je. Fakt? Netuším, čo to je. Akože, teda aspoň podľa obalu, hej? Neviem. To, Takže kľudne mi to otvor, že čo to je. Je to, že deodorant. Je to trošku špinavé, ale je to znova použiteľný deodorant, že si vieš dokupovať do tohto, že proste kúpiš si toto a vieš si do toho dokupovať náplne. Takže vlastne nemusíš kupovať znova obal, iba tieto náplne. Aha, čiže vlastne ty máš akože, toto je čisto iba obal a ty si taká šetrná. Áno. Ty Môžeme to tak prostrediu. akože záleží, ale áno, a je to akože aj lepšie zložením by mal byť tento deodorant. Aha, ja som si myslela najprv, že to je nejaká tabatierka na alkohol, vieš? Nie, ja nepijím alkohol, ale akože... Že na nejaké nervy. Ale keď už sme pri tom alkohole teda, tak mňa napadla teraz taká situácia, že ty si spomínala, že ty si v minulosti zažila si nejaké veci a ty si sa vlastne uchýlila potom neskôr, mala si taký party život. Mala som party život. Že to je vlastne, taká porozchodová fáza. Že čím to vlastne začalo? Ten party život? Alebo, no to začalo to rozchodom. Keď som sa rozišla, tak však predsa len väčšinou keď si vo vzťahu dlho, tak potom ti príde takéto, že až chcem sa jašiť, chcem sa srandiť a mať proste takú akože wild fázu. Takže tým to začalo a tak to aj pokračovalo potom. A to si mala ktorého partnera? Lebo ja už som stratená. Teraz mám aktuálneho a toho predtým, čo som mala. To bol teda, ak sa nemýlim, teraz možno trepnem, Tomáš? Áno. Že Tomáš, to bol ten z Naked Bananas. Áno. A vy ste spolu koľko boli cca? No rozmýšľam, poviem ja, cez 2 roky, 2,5, také niečo, neviem už úplne, ale cez 2 roky niečo sme boli spolu. A taký ten dôvod rozchodu? Povedzme. Vieš čo, nesedeli sme si. Už potom ku koncu nezhodovali sa nám názory, už to tam akože boli zbytočné konflikty a podľa mňa taký ten posledný rok z tých dvoch bol taký, že som nevedela, že či vlastne chcem alebo nechcem byť v tom vzťahu a ku koncu som už bola taká, že len už je lepšie, že ideme od seba. Že bolo to také, že sa aj tam niečo stalo, že možno dáka tá nevera tam prišla, alebo... Nie. To vôbec. Takéto niečo nie, ale proste vo veľa veciach sme sa nezhodovali a neprospieval mi ten vzťah proste. Že vlastne bolo to skôr také, že najprv zamilovanosť, všetko krásne, všetko dobré, vtipky jedno s druhým a potom zrazu to už išlo tak, že dole vodou, hej? No, tak proste keď si s niekým nesedíš, tak to hore úplne nepôjde. No, rozumiem. No dobre, tak poďme sa pozrieť, čo tu teda máš. No ja tu vidím... Toto je inak úžasná vec. Počujem, a to je lak na nechty? Nie, to je lip tint
Ale to robí, že to normálne si len tak naťapkáš na pôvodne inak toto. Je to ďubná vec od Benefitu a to sa používalo na bradavky. To používali prostitútky na bradavky. Vraj, neviem o tom viac, ale počula som to. A toto teda si iba tak načapkáš na pery a urobí ti to taký ako keby, ja to hovorím, taký Snow White efekt, že proste máš také červené, také krvavé pery. Môžeš si to dávať aj na líčka, ale tam to robí strašné flaky, takže tam to nepoužívam, ale na pery je to krásne. OK, ja ti poviem pravdu, ja trendy sledujem, ale ja som to ešte nezachytila. Fakt? Ja by som si ti to normálne aj vyskúšala. Vyskúšaj si to. Je to naozaj, daj si to kľudne na prstík a tak si to nadžapkaj na pery a je to strašne pekné. A ono pekné. mi to zaschne? Alebo ona mi to automaticky. Neostane to mokré. A vieš čo, môžeš aj ty kľudne ja ti to nažapkám. A na svoje či na tvoje ti to mám dať? Kľudne na tvoje. Nech ti to Teraz dúfam, že tu nekvacnem s tým niekde. Mám niekde ukázať aj do kamery. Tak toto vyzerá. či to niekto vidí, ale takto si to nažapkaj. Že ty to ani nepoužívaš ani rúž, ani balzam, ani nič. Ja používam asi 300 produktov na pery. Ale toto je taký finishing touch, ktorý tomu dáva takú tú šťavnatosť. Že fakt je to veľmi pekné. Ešte to je také sladúčke. Takže toto je bomba. Ale takže tu máme z toho takýto parádny produkt. A keď už sme pri tých perách, tak ako to ty vnímaš, tieto procedúry estetické? Takže aký máš k tomu vzťah? Ty máš niečo aj spravené? Sme sa ale ani nerozešli úplne v dobrom, takže ja som nemala úplne chuť si dávať nejaký kolab post. Raz mi povedala jedna baba, že to nie je nikto známy, a že aha, tak nič. Lebo to som zažila napríklad vo vzťahu, že mi proste človek hovoril, že bezo mňa nebudeš nič. Ty si potom zažila tú zradu. A on vlastne to zverejnil. To bolo zverejnené už proste, keď ja som začínala vzťah s novým partnerom. On sa ti akože chcel čo pomstiť, že ty máš nový vzťah? Mňa normálne, že zamrazilo, ostalo mi na zvracanie. Ja som to išla riešiť hneď s policajtom. Pery som si pichala viackrát, ale vieš čo, už podľa mňa cez 3 roky som si nič, myslím, že to sú 3 roky, nechcem klamať, ale myslím, že 3 roky sú to. Mala som fázu, kedy som si presne, že prvýkrát som si pichla a to dostaneš taký ako keby rush, že proste, že chceš už normálne, že v ten večer som mala pocit, že ja by som chcela, aby mi to znova tak opuchlo, že mne sa to páči. Vieš, a potom chceš si dávať pravidelne znova a páči sa ti taký ten efekt, keď to máš fakt opuchnuté. Akože tým, že ja som mala predtým pekné, akože veľké pery už aj predtým, tak mne to nerobilo až taký nejaký, akože taký extrémny rozdiel, ale páčilo sa mi to, keď to bolo že veľmi opuchnuté, lebo pamätáš si fázu, keď bola, že Kylie Jenner a nacúcavali sa pery? Tie duckfaceové. Ja som presne takú vec mala, taký ten nacúcavač. Akože kúpila, ty si to vyskúšala. A to som mala asi 16 rokov a odtedy som chcela pichnúť pery, lebo ma zmotala táto fáza teda. A potom som si dlho pichala a potom som nejako došla k tomu, že už to vlastne nechcem. Že ako keby nič iné nemám upravené, iba tie pery, ale neviem, teraz som momentálne vo fáze, kedy by som si ich zatiaľ znova pichnúť nedala, hlavne pokiaľ viem, tak tá kyselina sa úplne, že nevytráca z toho tela, ako sa to hovorilo, že ono to tam ostáva, keď v nejakých ako keby množstvách a tiež tá kyselina na seba viaže veľa vody. Takže napríklad ja mám pocit, že tie pery vyzerajú stále dobre, aj predtým vyzerali dobre, ale stále vyzerajú dobre, aj keď som si ich veľmi dlho už nepichala a momentálne to nepotrebujem, takže tak. Mňa by zaujímalo, keď už hovoríme o tých perách, že ty si koľkokrát tam bola vlastne? Ťažko povedať, akože ja si myslím, že možno 5, 6, možno 7, neviem. Neviem povedať. Aj by som to popočítala, ale neviem ti teraz takto povedať. Ale typujem, že 5, 6. Lebo úplne, že nevyzerá vôbec, že by si mala napichané pery. Čiže tým pádom to máš buď dobre spravené, alebo akože už sú to tie 3 roky. Už sú to tie 3 roky, takže si myslím, že väčšina by sa mala, len že ono sa hovorí, že ono ti to môže aj vymigrovať niekde mimo tváre. Takže nevyzerá, že... Dúfam, že mne sa to nestalo. Ja mám práve pocit, že odkedy nepijem alkohol, mne strašne odpuchla tvár. Že je sranda, že naposledy som bola s mojou maminou po dlhom čase a mi povedala, že máš ty si schudla, že ty máš nejakú peknú pleť. A ja, že mami, to som odpuchla, lebo už nepijem alkohol. Takže keď si presla piť, tak proste tá tvár automaticky, vieš, sa ti tak asi, že schudne, no. Ale... Akože neviem, či to je z toho, ale... A tie procedúry ostatné to už vôbec, že ani botox si neskúšala. Vieš čo, botox mám taký, akože, počúvala som teraz jeden zaujímavý podcast, akože ja nehovorím, že si to nikdy nedám, lebo nikdy nehovor nikdy, možno za 2 roky si poviem, alebo možno si pozajtra poviem, že si dám botox. Ten názor. Ale momentálne to vnímam tak, keď som bola na jednom workshope u jednej baby, čo robí akože masáž guašov, tak ona hovorila, že vlastne ty si tým zablokuješ ako keby prietok lymfy. Takže ti tak dobre, no, proste zablokuješ si aj sval, takže sa to niekde inde potom... Ja neviem, keď si ľudia dávajú, že žuvací sval, lebo proste majú v noci zatínajú zuby, tak si dajú žuvací sval botoxom
ako keby zamraziť, lenže ono sa ti to niekde musí presunúť potom, že potom napríklad ľudí bolia, ja neviem, trapézia alebo chrbát, že akože ono to je všetko na seba strašne ponapájané a ja som skôr za to riešiť ten problém inak ako tým, že napichnúť si žúvací sval alebo napichnúť si trapézy, lebo ich máš stále takto v napätí, že to je takéto podľa mňa krátkodobé a ostaneš závislý potom na tom botoxe. Že vlastne všetko má svoje pre a proti. Áno, áno. Oni si dávajú pichať vlastne ten botox a potom tým pádom sa to už... Oslabujú sa iné svaly. No, že teraz som napríklad presne počúvala, že ľudia si dajú napíchať do čela a potom im padajú oči a majú ako keby vrásky na čele, teda na okolo očí. To som zachytila, že vlastne nejaká baba, už neviem, kto to bol, bola na tom botoxe. Áno. A ona normálne jej to ako keby stieklo. Áno. A jej normálne začali padať viečka. Áno. Dokonca ti môže ako keby ochabnúť nejaký sval, to sa nedieje často, ale že môže sa to stať. Pre Boha. No, ale stále nehovorím, možno niekedy si poviem, ja neviem, že keď už fakt budem mať výrazné vrásky alebo niečo, tak možno vtedy si to dám, nikdy nehovor nikdy. Že zatiaľ ale vedieť sa tieto držíme. veci o tom, že akože by ísť do toho s vedomím tohto. Určite, treba o tom robiť osvetu, ako sa hovorí. No, tak poďme ďalej, že čo to tu máme, tak ceruska na pery musí dokonca byť. Dve, áno. Toto sú také moje dva obľúbené odtiene. Tieto mám inak aj ja, presne. Áno, to je také, že moje pery, ale trošku lepšie, že také zvýraznenejšie. Že sú také väčšie, mám pocit, že? Áno, ale takže stále to vyzerá, ako keby sú to tvoje pery. Vieš, že nedávaš si iný odtieň úplne, že nejaký červený alebo... Presne. Toto isté mám aj ja. No, vidím tu hrebienok, že hneď ma napadnú vlasy. Áno. Aký máš vzťah ty takto k vlasom? Rozmýšľal si možno predĺženie vlasov? Alebo mala si niekedy takú chuť, že si dáš predĺžiť vlasy? Mala, veľakrát. Ježišmaria, toto siaha až do dôb, kedy som pozerala Hannah Montanu. Neviem, či si to pozerala. No, Hannah Montanu kto nevidel. No a ona mala proste, že dokonalé vlasy. V každej akože sérii a v tých posledných hlavne. A tam ona mala predĺžené vlasy. A keď som to v tom čase zistila, čo som mala mať koľko? Počkaj, Hannah Montana mala predĺžené vlasy. Áno, no Miley, ako keď bola Miley a mala také tie veľké vlasy, dlhé, v tých posledných sériách, tak ona mala predĺžené vlasy. Tak to som úplne teraz vtedy mala úplne taký ikonický účes. A ja si to pamätám a som zistila, že to mala predĺžené. A od toho momentu som strašne chcela si dať predĺžiť vlasy. Ale no nikdy som sa k tomu nejako nedostala. Potom som si odfarbila vlasy na blond a možno som si splnila nejaký môj Hannah Montana sen, že som si dala blond. Že si bola blondína istou veľká dobou. Chyba, lebo som si strašne zničila vlasy. Strašne. Takže doteraz sa mi tie vlasy z toho spamätávajú a teraz skôr dávam im, že extrémnu deep care, že nech sa spamätajú a nech radšej dorastú akože tak, ako sú. Čiže rozmýšľala som nad tým, ale nikdy som do toho nešla. Že teraz máš svoju prirodzenú farbu. Dajme tomu, áno. Že akože máš to iba jemne nafarbené, ale že akože vôbec nechceš ani nič s tým robiť, ani nadpájania, žiadne takéto. Potom ako som si ich zničila, že už som sa poučila, že teraz to necháme na pokoj zatiaľ. Mala som nedávno červenú, že to tiež som sa chytila akože takého, čo bol ten sherry trend. Neviem, či si to zachytila. Sherry trend? Na jeseň. Niečo som zachytila. No, všetci mali proste červené vlasy a že no, idem si to aj vyskúšať aj ja. Lebo viem, že moja mamina celý život chcela ríšavu. Nikdy si ju nedala a vždy o tom rozprávala, tak si hovorím, že nebudem sa z tohto, proste ja sa poučím a vyskúšam si farby, aké chcem. No... To je najlepšie, lebo človek sa na tom najlepšie učí, vieš. Vyskúšaš, už potom zistíš, že aha, už je to také, tak už nechcem radšej. A už nikdy si ale nepoviem, že, vieš, že nemala som nikdy červenú, nevyskúšala som. A ty máš aj nejakú špeciálnu starostlivosť, že napríklad používaš rôzne, ja neviem, nejaké oleje, že si masíruješ pred tým umytím, lebo viem, že to teraz akože sa začína dostávať do povedomia. Akože hlavne tú masáž pokožky si zvyknem robiť pred alebo hoci kedy po dlhom dni, keď máš proste celý deň cop, tak to vcucnutý a bolí ťa potom hlava z toho. Tak potom si pomasírujem hlavu. Dávam si aj séra, rôzne olejčeky, teraz som začala robiť inak. Som si dala lanové semiačka. Tie si zaleješ horúcou vodou. Potom si zoberieš utierak, cez ktorý to precedíš a z toho ti vznikne taká príde mi to ako také sérum trošku lepkavé. Môžeš to dávať na tvár, ale môžeš to dávať aj na vlasy. Je to strašne akože hydratačné dobré a proste spravíš to doma. To akože si normálne dáš na vlasy a potom to iba zmieš, hej? Áno. Na tvár si to nechávam. Že normálne, že ako krém. To ti niekto poradil, či si odkúkala niekde? Odkúkala som na internetoch, jasne, videla som niekde. No, tak poďme na to. Tak peňaženka, akože taká... Klasička. Taká naša klasika to musí byť. Áno. Pera, toto ma zaujíma, že pera. Prečo pera? Lebo som si teraz vybavovala eseročku a fúr som niekde chodila po notároch a po všetkom, takže som potrebovala mať pero pri sebe. A tipujem, že cvičíš. Cvičím, no. Tipujem, že cvičíš skrz toho, že tu vidím proteínovú tyčinku, takže to ma teraz zaujíma. Áno, a tu máme proteínový nejaký druh. Takže ty takto zdravo, hej? Ty si sa dala na zdravú stravu, lebo ja si pamätám, že ty si v minulosti mala nejaké problémy skrz to, že si
sa necítila dobre vo svojom tele. To mám celý život, to akože nie je len v minulosti, to mám normálne, že podľa mňa od 8 rokov, 6 možno, fakt, že strašne dlho som mala takú fázu, akože doteraz sa z toho spamätávam podľa mňa. Ale ono to vlastne, kde je taký ten priamy bod, že kde to začalo? Lebo podľa mňa takéto veci nevznikajú len tak v hlave. Ono musí niekto ti niečo povie, niekde niečo vidíš a automaticky už si taká, že... Podľa mňa to bola taká tá fázička, možno keď ja som bola mladšia a na základnej škole a začneš dávať taký akože baby fat, by som to povedala, že proste ja neviem, na 2. stupni na základnej som z ničoho nič len tak priberala, lebo proste puberta mi začala. Čiže proste nám chutilo ti jesť, no. A čo budeš? Áno, proste mala som pubertu, hormonálne výkyvy, všetko. A v tej fáze si pamätám, že som mala spolužiakov, chlapcov, ktorí si to doberali, že ja neviem, že proste hovorili mi rôzne akože prezývky také nepríjemné a rýpali do mňa rôzne, akože naražali na to, že trasú sa ti stehna alebo niečo, čo akože trase sa ti každá časť, kde máš si kokos živú kožu. Takže úplne akože od veci, ale tomu decku, keď si proste mala, tak vlastne tým, že sa ti mení to telo, tak vlastne si v tom možno nie je ani taká istá, keď ťa doma neuistia o tom, že je to v poriadku, že sa ti mení to telo, nikto ťa o tom nejako needukuje, tak zrazu vieš byť podľa mňa veľmi citlivý na takéto náražky. A plus do toho viem, že akože vtedy sociálne siete, fungoval Tumblr, fungovali také akože celkom toxické sociálne siete, že viem, že boli nejaké anorektické blogy. Ja som o tom pozerala videá na YouTube a potom sa mi to vtedy bola aj tá fáza, kedy všetci chceli thigh gap, neviem, či si to pamätáš, že proste medzeru medzi stehnami. No, všetci chceli medzeru medzi stehnami a ja čím väčšiu medzeru medzi stehnami som mala, tým som sa potom z toho viacej tešila. A to už bolo po tej fáze, čo som akože z toho pubertálneho pribratia, že extrémne schudla. Že potom ja som bola vo fáze, kedy som bola takáto, že naozaj ako palička, ale ja som sa nevidela ako palička. Ja som mala pocit, že som akože vedela som, že som chudá, ale myslela som, že potrebujem ešte viac. Že ty si to vôbec neuvedomila, že tá postava proste už začínala si chytať tie nezdravé návyky, ale ty si to vôbec neuvedomovala. A ty si čo zrazu náhle prestala jesť, alebo akože... čo tam bolo takéto prvotné, že ty teda si zrazu si chcela schudnúť a začala si veľa kráčať, alebo akože... To, že som bola vtedy, ako Ježišmaria, vtedy to som bola strašne malá a vtedy na týchto všetkých sociálnych sieťach, čo začínajú, tak fičali rôzne diety. Ale to bolo určené, no hlavne to nie je určené dostať sa do rúk 12-ročnému dieťaťu. Čiže tam boli rôzne, ja neviem, že melónová dieta, že proste 5 dní ješ iba melón, alebo že boli také Nira detox nápoje, tiež neviem, či si to niekedy zachytila, ale to tiež fičalo, keď boli také tie začiatočné československé youtuberky, tak oni to skúšali a to boli dospelé ženy, ktorí mali 21 rokov, ja som mala 12 a som si kúpila tento nápoj a to vlastne po 3, 7 alebo 12 dní iba piješ tento nápoj a nejaké čaja a vodu, nič iné. Ty si nič iné nejedla, iba si pila nápoj. A toto, keď si vytvoríš takýto stravovací navyk vo 12 rokoch, tak to telo si potom aj inak ako keby ukladá ten tuk, že ja som mala pocit, že vždy, keď som sa potom najedla, tak som musela dojesť všetko, lebo podľa mňa moje telo sa bálo, že už nedostane najesť. Vieš, že to akože chcem dať disclaimer, že toto prosím vás, nech ste akokoľvek starí, nerobte. Že akože nerobte žiadne fastingy za cieľom toho, že chudnúť, ale skôr, že to, aby to vaše telo bolo zdravé. A nerobte to, keď máte menej ako 18. Určite, radšej obmedziť tú nezdravú stravu, vyhýbať sa fast foodom jedno s druhým. A mať pohyb. Áno, ale určite akože neprísť na tú hladinu toho, že človek prestane jesť, alebo že bude iba na vode. Ono to je v pohode, pokiaľ tam nejdeš, že vieš, že fasting je zdravý, lebo dať tomu telu oddych od jedla je v pohode, ale nie takýmto spôsobom. A ty vlastne teraz, keď spomínaš ten tuk, aj všetko s tukom, tak ja som minulý rok zachytila takú kauzu, že ty si vlastne mala také nádherné obťahnuté šaty. Každá z nás, keď má na sebe jednoducho tie obťahnuté šaty, tak no nie sme v nich ako princezné, hej? Áno. Proste každá má tie svoje dni, každá má ten svoj cyklus, že to sa nedá proste ovplyvniť. A ty si dostala taký, povedzme, veľký hejt od influencerky Lenky Lux. A ona sa ťa snažila opravovať, že vlastne ty sa mýliš. Že ako si ty vnímala túto situáciu? Lebo nemyslím si, že to bolo vyslovene, že zlé, to, čo si pridala to video, že ty si chcela proste poukázať, aby sa aj iné ženy cítili dobre vo svojom tele. Že ako to ty vnímaš, túto situáciu, že ako sa ty k tomu staviaš vlastne? Vieš čo, akože snažím sa to neriešiť. Nemám rada takéto internetové zbytočné drámy, že keď naozaj akože chceš ma opraviť, tak mi to napíš, možno akože môžeme si dojsť k nejakému riešeniu. Ale prišlo mi to skôr zbytočnú akože šírenie negativity a robiť si možno aj na tom čísla zbytočne
Lebo môžeš toho človeka poučiť, ale môžeš ho poučiť normálne, nie takto. A koniec koncov, akože ja si stojím za tým, čo som v tom videu povedala, že proste naozaj máme ženské orgány a že je rozdiel medzi fázou, napríklad keď máš ovuláciu, tak ty nemáš takéto brúško, máš ho proste, akože povedzme skoro ploché a keď máš napríklad pred menštruáciou, tebe sa to brúško nafúkne, lebo proste ti fungujú tie ženské orgány, čo je pravda, takže nevieš mať stále rovnako akože ploché to brúško a hlavne ono, keď ideš už do toho, že chceš mať non-stop ploché brúško, tak akože zaprvé, keď niekomu to geneticky vychádza, tak je to super, ale niektorí ľudia geneticky to takto nemajú, že proste každý máme úplne inú postavu. Takže neviem, ja sa to akože nechcem to nejako asi s ňou riešiť ani nič. Že ono vlastne všetko záleží na tom, či je človek vyšší. Čím je človek vyšší, tým to má jednoduchšie, hej? To je proste tak. To je proste pravda. Čím je človek vyšší, čím je človek proste má to v génoch, tak ono sa to nedá zaprieť, hej. A keď to má niekto v génoch, tak môže zjesť aj slona, povedzme, a stále bude proste chudý. A niekto chudák proste, nejaké dievča môže jesť 4-krát za deň a začne jesť 5-krát za deň a automaticky hneď priberie. Čiže ono je to všetko proste o génoch a... No a hlavne akože keď máš napríklad to telo nastavené, takže presne, že máš fázy, kedy si dlho nejedávala, tak to telo potom si drží viac ten tuk, keď začneš ako keby niečo jesť, lebo sa bojí, že znova nedostane to jedlo. No poďme sa pozrieť, čo tu máš ešte. Čo to tu bude? Toto je Počúvajte, toto niečo veľmi zaujímavé. Toto je kombo, ale to je, že... Toto je, že kombo. Áno, to je kombo. Toto sú... Ja by som netypla, na čo to je ináč. Fakt. Ja som asi úplne, že niekde mimo. To sú voňavky, ale sú že brutálne. To máš akože parfum. Áno, toto je že na vlasy a na telo a toto je klasický akože parfém a toto vonia extrémne. Kľudne si strekni, keby si chcela. Ja si streknem, ja musím. Volá sa to marshmallow, ale nemá to s marshmallow nič spoločné, ale... Tak to môžem si do tohto, alebo aj na seba? Na vlasy si strekni, hoci kde si strekni. Vieš čo. A to, kde si na toto prišla vlastne? Kde si sa inšpirovala týmto? Lebo ja som toto ešte nezachytila. A to ja sa celkom pohybujem. Akože tak... No, toto je práve že taká značka, že to sú parfémy bez, akože také netoxické parfémy bez parabenov a sulfátov, myslím, že by to mali byť. Totiž to mne klasické parfémy začali vadiť strašne, že ako keby... dlho som používala proste klasické parfémy, ale začalo mi to vadiť na nos. Že proste, že ako keby ma z toho bola hlava a moc mi to prišlo silné. Tak som hľadala niečo, že začala som používať nejaké akože esenciálne oleje, to mi kamoška hovorila, že to je super, že tiež to pekne vonia. Ale potom som hľadala, že ja by som chcela fakt, že voňavku, proste nejakú peknú voňavku, ktorá mi nebude vadiť. Hej, že niečo prirodzenejšie a zároveň také, čo proste ti neuškodí, hej? No len toto proste nevonia, ak nejaká, vie, že ibištek alebo niečo. Ale hlavne to nevonia ako marshmallow. Áno, no to nie. Nevonia to ako marshmallow. To ako vanilka. Áno. A ja si myslím, ale za toto kombo, že proste strašne mi to vonia. Strašne je to pekné. A je to aj dostupné niekde, akože normálne v obchode, či je to vyslovene iba zahraničí? Vieš čo, na stránkach to nájdeš, akože na slovenských, ale je to náročné zohnať a hlavne tieto voňavky som si objednala bez toho, aby som ich vyskúšala dopredu, čo je škoda, že sa to nedá nikde ovoňať. To by som, neviem, či by som to aj riskla. Vieš, risk je zisk síce, ale na voňavky, vieš, no to je také. Ja inak teraz pozerám, že tu mám dvoje sluchatka. Neviem prečo. Ja teraz pozerám žuvačky. Žuvačky nesmú chýbať. To v kabelke, kde chýbajú žuvačky, to nie je kabelka. Presne lebo tak. To je záchrana, to je proste záchranná sponka. Taká akože klasika, hej. To ani neviem, kde sa tam ocitlo. Slúchatka, ty... 1-2. Hudba. Máš nejaký taký svoj štýl? Ty preferuješ nejaký konkrétny, alebo vypočuješ čo akože máš? hocičo. Normálne, že aký mám deň, jedno, ja si normálne zvyknem, to môj frajer inak nechápe, že ja si zvyknem pustiť na shuffle, že celý svoj playlist a tam mám, že jednu pesničku z takého žánru, jednu úplne, že nejakú chillovú, potom nejakú extrémne dramače, potom tam mám toto, že úplne bordel. A mne to vôbec nevadí. Mne nevadí sa akože prechádzať takto zo žánru na žáner. Ty si v tomto ako ja úplne. No, on to potrebuje mať takto pekne, že on teraz počúva toto a ja idem, že hocičo. Ja to mám tiež tak ináč. Mne je to jedno, čo počujem, tak aj 90. roky. Áno. Aj techno, tam to ja mixujem. To mám inak staršie, také mám, že strašne rada. To sa mi páči veľmi. To mám strašne rada, ale keď už hovoríš o tom frajerovi, tak ty ho veľmi nedávaš na tej sociálne siete, že? Ja som si ťa dovolila poskrolovať poriadne a nevšimla som si ho tam. Ani som ho nezachytila, že by si ho pridávala na tej sociálnej siete. Že máš nejaký dôvod, že prečo ho tam vlastne nedávaš? Sme sa ale ani nerozišli úplne v dobrom, takže ja som nemala úplne chuť si dávať nejaký collab post. Raz mi povedala jedna baba, že to nie je nikto známy a že aha, tak nič. Lebo to som zažila napríklad vo vzťahu, že mi proste človek hovoril, že bezo mňa nebudeš nič. Ty si potom zažila tú zradu
a on vlastne to zverejnil. To bolo zverejnené už proste, keď ja som začínala vzťah s novým partnerom. On sa ti akože chcel čo pomstiť, že ty máš nový vzťah? Mňa normálne, že zamrazilo, ostalo mi na zvracanie. Ja som to išla riešiť hneď s policajtom.